Čaute ľudia, vítam vás u môjho prvého videa a dneska budeme hrať Murder Mystery 2 a poviem vám, že čo chcem robiť na tomto kanáli a niečo o sebe alebo že proste niečo takého. Takže začneme s tým, že čo sa bude diať na tomto kanále? Bude sa tu hrať Roblox a takéto srandičky proste na Robloxe. A akože... Jak to mám povedať? Proste budú sa hrať srandičky tu a také veci. A vlastne poviem vám niečo o sebe. Volám sa Sofia. Žijem na Slovensku. To viete aj podľa môjho prízvuku teraz. Som dievča, ktorá chodí ešte stále do základnej školy, lebo som proste ročník, aký som na tú školu, tak aby som tam chodila stále. A budem proste hrať na mobile. Kam som strelila? Budem hrať na mobile proste Murder Mystery 2 a hry. Bráško vidí. Puky. Mám ju, akože neviem sa tu skrývať, mám ísť tam. Neviem akože čo mám robiť. To je skoro strelila. Ona je laggy, toto nemám rada, keď je laggy človek. Nemám to rada. No. Ale budem niekedy hovoriť aj po anglicky kvôli tomu, že chcem nejakých... To ma skoro dalo. Jak? Ja si pozriem to video, že jak. Dobre, ideme skúsiť aj tejto. To by som skôr urobila takto. Lebo také isté to je value, takže ja to akceptujem. Yes. Yes, sir. A teraz mi mám mečík. Wow. Takže ideme tam na rúžovú tú srandu. Áno, toto rúžové. No. Takže budeme hrať Roblox a takéto prdoviny na Robloxe. No, Murder Mystery 2 a takéto prdoviny na Robloxe. A budú moc krátke videá. A keďže som teraz chorá, tak budú viac častejšie videá. Ale tedy, keď nebudem chorá, tak nebudú moc často videá. Akože bude možno tak raz za týždeň, možno dvakrát. Fakt neviem, podľa toho, ako by to bude vychádzať aj tak. Ale dúfam, že si užijete môj kanál, lebo chcem aj streamovať. Určite, že chcem streamovať. Ale to až keď bude mať možno 100, 200 proste followerov. Ja to volám followerov, ja to nevolám subscribe, alebo čo to je. Kokos odberateľov, no. Tak to budem volať, lebo som zo Slovenska. Tak po slovensky budem hovoriť. No, takže tak. A nechcem, akože môj gól je proste si užiť. Táto hra ma miluje. Proste si užiť, aby ste aj vy nejakí noví, ktorí chcete hrať Roblox alebo nejaké veci, tak. Takže tak. A ja už mám nejaký level na tejto hre, asi 172 cca. Tam je. Som sa zlakla. Vypadni, malý avatar. Nemám ťa rád. Však ja som klikla na ňo. Nemám toto rada, túto mapu nenávidím zo srdca. Ale ja som ho strelila. Tak
Šerif asi neviem byť, nenávidím na tomto, že takto. A budem môcť, no fakt krátke videá možno budú, lebo fakt som zaneprázdnený študent, ktorý sa musí učiť, lebo za chvíľku pôjde na strednú za pár rokov. Takže akože tak. A som fakt, ja sa musím učiť, aj keď neviem sa učiť, ale musím sa učiť. A budem si možno užívať, lebo žijem teraz také, že som v štádiu YOLO. Proste štádium YOLO, proste, že mám padali, totálne. Som nadávací typ, takže budem sa kvôli deťom snažiť nenadávať. Čo bude pre mňa dosť ťažké. Takže tak. Bude to dosť ťažké pre mňa, lebo ja furt nadávam a to proste tak. A idem vám ukázať, že level 172. Ideme sa pozrieť na tento profil, že čo tu má. On má dosť crazy veci. A ľuba. Nevadí. Aj tak sa dá. No, niekto vyhral za nás. To nevadí. To vôbec nevadí. No, som najradšej najradšej v reálnom živote proste chillujem doma, by som chillovala doma a tak, alebo chodila von s kamarátmi proste. A tak. Takže tak. A proste začnem tento kanál. Komu sa nepáči, tak sa nepáči. Ja mám úplne v prdeli a proste nepáči sa ti môj kanál, odíď. Páči sa ti môj kanál, zostaň. Všetko. Nechcem samozrejme, aby som bola jak napríklad Focus alebo Lily and Chills. Proste, áno, sledujem ich kvôli mojej malej sesternici. Ale akože kto tu má fire effect? Ona. Girl. Staknutá som. Jaj. Nie. Pomoc. Áno, som introvert, takže nebudem môcť niekedy hovoriť vo videí, lebo neviem, čo mám hovoriť. Som introvert, tak zbraň? No. Skoč! Jak? Dobre. No. Nenávidím toto na mobile, že keď takto zomreš, že skáčeš, tak ti to automaticky skáče. Akože, halo, kto to Niklis. Okamžite to zmení. Ale ne. Niklis je cool, akože. Oni týmujú? Či sa mi to len zdá? Oni týmujú? Týmery hnusný. Fuj, nenávidím týmerov, zo srdca nenávidím týmerov. Môžu aj byť neviem čo, ale nenávidím týmerov, tak. Čo je, fuj. Nie. Proste nie. Proste prečo by si týmoval? Proste prečo? Prečo by si to robil? Neviem, ale niektoré videá budú kompletne v angličtine, takže sorač, ale no. Lebo niekedy cítim sa proste hovoriť po anglicky celý jeden deň a niekedy po slovensky. A niekedy je to mix, takže budú zvláštne tie videá. Určite niekedy budem robiť aj s kamerou videá. Ale to až potom. Až asi keď bude mať okolo 1000, 2000. Dajme hit
10 000 odberateľov, až 4 si zapnem kameru a budem natáčať s kamerou. Lebo čo? Vypadám ako neviem čo, takže nemám rada proste, keď cudzí ľudia sa na mňa pozerajú. Viem, je to normálne, ale som introvert. Ja to nemám rada. Ja to fakt nemám rada. Takže tak. A budem natáčať fakt, že proste, že presradu, peniaze, alebo tak, jak niektorí. Ja nechcem peniaze. Nemám ani 15, takže nechcem peniaze, keby, takže akože sorač, ale ne. Nechcem proste peniaze. Akože áno, zišlo by sa mi tu na môj štúdium a tak. Nechcem proste peniaze za videá. Ja to chcem robiť zo srandy. Nie, ona je murder. Are you serious right now? Trošku. Nemám toto rada. Nemám proste, prečo ja? Prečo ja? Strelte ju. Kde je šerif? Kde zaspal? Bráško, kde zaspal šerif? Dobre. Poviem vám niečo o mojom humore, lebo nie všetkým sa páči môj humor, takže hovorím dopredu. Môj humor je troška urážlivý. Troška viac urážlivý. Pokiaľ poznáte Ninu Janovú, máme podobný proste humor. A je mi jedno, čo poviem, proste to poviem a proste ja som typ človeka, ktorý nie že ohovára, ale poviem im to normálne do očí, že keď chcem ti povedať niečo, tak ti to poviem cez video, akože ja sa vyjadrím proti hejteru, keď mi niekto bude niečo nadávať. Je mi to absolútne jedno, ja sa to vyjadrím si to, proste jak sa to volá? Vyjadrím sa k tomu a proste tak, takže akože je mi to úplne jedno, úplne jedno, čo si ľudia myslia o mne, alebo tak, lebo hovorím, ja som introvert, takže môžu si myslieť o mne, čo chcú, ale aj tak budem robiť to, čo isté, si to nemá spoločne nič s introvertom, ale nevadí. Aj tak sa dá. No, ideme urobiť, čo mám v inventári. Som troška broke na to, že aký mám level. Dobre, takže inventár. Dáme si najprv Defalgar, Palms mám. Melon, Popsicle, toto všetko. Purple si som teraz vytridovala. I see. Innocent, samozrejme. No, potom ideme na efekty, aby patrí, lebo hovorím, som broky. Tieto jakéby powersky. Tam mám dvoch. V craftu nič nemám, emoty mám všetky tieto. A rádio nemám. No, kúpila som si, ale neviem, na čo som si to kúpila. A chcela som si niečo kúpiť. Aha, nemám na to dosť peňazí. Coinov. Takže dúfam, že ma nikto nezabije, aby som získala dosť coinov. Beach bolo na to, lebo chcem ukončiť tento event, lebo skoro som na konci. Fakt? Skoro som na konci. Mám ešte 400 tačo. Prečo mi to robil? To bolo a.k.a. sus. Ale nevadí. A proste fakt chcem proste tie beach boli. Proste chcem to. Drážko, chcem poprvýkrát dokončiť event, lebo vždycky som ho buď dokončila do ani nie polovičky, alebo som ho vôbec ani nezačala, jak napríklad nezačala som ani s minulým Halloweenom. Takže tak, na Robloxe som už od 6, čo je dosť veľa, shift lock preč. A fakt to proste mi pomáha. Bráško, prečo som spadla? Proste som už tu od 6 na tejto platforme. On ma
Pozrivo naháňa a ja skočím dole jak neviem čo. Nebudem sa vyjadrovať, čo? Čo to je za pózu? What the hell? What the hell proste. Čo? No, takže hovorím, toto je moje najdlhšie video, čo asi bude, lebo ja a dlhé videá moc nie. A nemám rada dlhé videá, takže toto je pre mňa dosť dlhé video. A na tomto kanáli fakt bude iba, že skoro MM2. Bude Mystery 2, ale ináč tu bude podľa mňa... Okrem toho tu asi bude Blade Ball. Možno potom... Čo tu ešte môže byť? Čo ešte hrám tak? Dress to Impress, like... Určite. Tu bude aspoň jedno video z toho. Takže tak. Aj to bude. Viem, kto to je. Job... OK. Chudák týpka. Kde je Murder? Nehľadám, že kempy. Nie, ide ku mne. Nie, ide tam. Zemri. Yes. Prosím, nech nekempí, hlavne Ganu. Ja som si ju vôbec nevšimla. Ona čo robí? Girl, toto môžem robiť aj ja. Toto kľudne môžem robiť aj ja. What the hell? A ona je posledná a ona si radšej tu robí neviem čo s papulou, než ide prezbať a strelí toho murdera. Nie, ona radšej robí divné veci. Prečo by si to robila? Prečo by si... Čo? Prečo? Ona vie, že tam je. Ona vie, že tam je. Ona vie. Práško! Čo to bolo za kolo? Čo to bolo? Zatahil. Proste nebudem to nadávať kvôli deťom malým, lebo nie som jak ostatní, že nadávam, aj keď to môžu pozerať 4-ročné deti. A proste nie. Nie som taký človek. Proste nemám rada, keď malé decko mi na mňa začne len tak nadávať. Nejaké 6-ročné. Proste nemám to rada, nenávidím to, nechcem, aby to robili ostatné deti. Nejsem síce vzorom pre ostatné deti, ale nie. Proste to decko má si keď je to baba, rob si čo chceš, hraj sa s autičkami, s barbíkami, to mi je jedno, s čím budeš hrať, ale nenadávaj. Proste pre mňa je už proste také, že nemám ešte nadávať v mojom veku. A to síce nejsom až taká mladá, ale proste nie. A proste nemám to rada, keď malé deti nadávajú. Ja som na to zvyknutá, lebo ja som z takej rodiny. Ale o mojej rodine sa tu nebudeme baviť. Nechcem. A viem, kto to je. Upsík. Nie. OK, skvelé, hacker. Hackera tu máme.
niekto hodil nôž? Mne sa zdalo, že niekto hodil nôž. Proste takto, keby som niekoho trafila, že akože s ganou, tak proste by som bola taká, že yes. Určite flingol niekoho. Fuj, nenávidím, zo srdca nenávidím týchto exploderov, či čo. No, samozrejme, že určite niekoho toto. If me bored, me done. Me too. Lebo akože, keď niekoho flingneš, to už není zábava. To už není zábava, proste. Na čo to robíš? Nevieš hrať hru? Tak sa ja nauč hrať, ale nehekuj. Proste prečo by si to mal robiť? Príde ti to smiešne? Alebo čo? Keď glitchuješ, dobre. Keď Niklis nevie tu nastaviť to, že normálny hitbox, aj na tie malé avatáry napríklad, tie muchy a tak to je jeho vec, ale ty nemáš čo hackovať. Teraz flinkne niekoho na 100%. Vlastne prečo sa to dá niekoho flinkovať? What the fuck? Iba to ničí hru. Proste ničí to hru. A ja to zo srdca nenávidím. Zo srdca to nenávidím, proste nie. Proste keď chceš hrať, tak hraj normálne, ale nie tak, aby si hackoval. Proste na čo? Na čo by si to robil a viem Demburner asi. To je málo coinov, tu vždycky býva milión coinov, nie. Bakerman, nie. Nie. Aha, okej. On po mne nejde, on to není. Na 100% to je. Ujdem. Ušla som mu. Yes. Ale kto je murder? Lebo nikto nikoho neflinkol, nikde tu nevidím na mojej obrazovke, že Victory. Yes, sa to podarilo. Sice som musela troška tam stáť. Ale podarilo sa mi. Aj ona to vie? Ale vie to na tomto? Sakra. Hej. Aha, ona je šerif. It's not me. Čo mi to nejde? Hej! Prečo ma to fliglo? Ja to skúsim tuto. No, som tu. Týpka nezabíma. Nemá jak. OK. Asi... Že tento človek akože nevie písať, alebo čo? Ha? Nechápem, ale koľko máme? Pár ešte. Dobre. Takže ľudia, týmto videom, no, to som nechcel vytiahnuť, tak ukončuje sa video. Dúfam, že mali ste pekný zážitok mojho prvého videa. Tak to není ešte koniec. To ešte dáme.
Girl, what are you doing? What the hell? Dobre. OK. To bol prvý človek. Dúfam, že nikto není tuto, lebo ma to nasere. Dúfam, že hacker už nehackuje. Lebo by som bola z toho pekne smutná. Keby ma flingol. Takže tak. What are you doing? You're not doing anything. Nikto není vonku. Ty ma nečukneš ma, moja. Dneska nie. O to si ty. Dej si to už ty. Dobre, tak tá zbraň vôbec ani vidno, ale sú dobré. Čau. Neviem, že ja ťa viem zabiť cez to sklo. Ja som skoro zabila. Ja idem do prdela odtiaľto, papa. Bro si myslel. Bráško ešte nevie, kto som ja. To znie jak toto vonku. Kde sú? Čo? What the hell? Dobre, takže toto je koniec videa, dúfam, že ste si užili video a týmto sa vám lúčim. Takže tak, myslím, že ste si užili, aspoň dúfam, že ste si užili video a čau!